Dnes vám porozprávam niečo o mrazení embryí. V prípade, že podstupujete ďalšiu liečbu, nie je dostatočne vhodné prostredie na vklad embria, alebo máme embryí viac ako dokážeme naraz vkladať, môžeme pristúpiť k mrazeniu embryí. Embryá mrazíme procesom vitrifikácie, čo je ultrarýchla metóda, kedy sú embryá vhodené do tekutého dusíka a ďalej uskladnené na minus 196 stupňov. Vďaka tomu je prežívateľnosť takýchto embryí po rozmrazení viac ako 95%. Embryá mrazíme do slamiek, ktoré sa nazývajú pejety. Do týchto slamiek vieme uložiť najviac 2 embryá. Preto vždy spolu konzultujeme, ako takéto embryá mrazíme. Pretože keď sú 2 embryá spolu zamrazené v jednej pejete, vždy sa musia 2 embryá spolu aj rozmraziť. V prípade, že si predstavujete embryá vkladať po jednom, odporúčame takéto embryá rovno aj po jednom mraziť. Vždy je tu možnosť opätovného mrazenia embryá, v prípade, že ich sú zamrazené 2 spolu, čím však môžeme znížiť prežívateľnosť takýchto embryí v budúcnosti. Po zamrazení môžu byť embryá uskladnené veľmi veľa rokov. Ich kvalita je daná kvalitou vajíčka a spermie v deň odberu. Preto si treba zvážiť, ako dlho chcete mať takéto embryá uskladnené, pretože kvalitu rovnakú embryí nedosiahnete už narastajúcim vekom, lebo sa kvalita vašich vajíčok a vašich spermí bude postupne znižovať. Embryotransfer zamrazeného embryá je postup, ktorý je efektívnejší, rýchlejší, lacnejší a fyzicky menej náročnejší, ako absolvovať nový IVF cyklus.